Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu by som chcela prebrať tému plán duše. Čo je to plán duše? Každá duša, ktorá sa pripravuje na zrod tu na Zemi, do danej inkarnácie, má určitý plán. Aj my, keď sme prišli sem na túto zem, tak predtým sme so skupinou duší vytvorili plán duše. Každá tá jedna dušička, ktorá sa rozhodne prísť sem na zem, každá jedna sa rozhodne prísť dobrovoľne, s tým, že si tu ide zbierať skúsenosti, plniť si nejaké plány alebo nejaké úlohy, ktoré si do tej jednotlivej danej inkarnácie naplánuje. Či to už splní alebo nie, alebo do akej miery, tak to je ďalšia vec. Takže pred tým zrodom, nech teda sa rozhodne, že ide tu na zem, nejaký čas sa tá duša pripravuje. Nazýva sa toto obdobie prípravy bardo. Vtedy si dohaduje vlastne ten plán duše, vyhliadne si rodičov, komu sa chce narodiť, v aký čas, všetko. Vlastne aj našepká tým rodičom to svoje meno. My si myslíme, že sme to meno vymysleli, ale vlastne nejakou tou intuíciou a tým, že tam dušička na to nejakým spôsobom našepkáva tým rodičom alebo tej matke, tak to meno vlastne dostáva. Aké si vybere, lebo aj to meno má určitú svoju dôležitosť. No a ten plán vlastne sa vytvára v skupine duší. Určitá rada zasadne, alebo skupina duší, alebo rodina duší, ktorá sa dohodne, čo kto v tom živote, kým bude, čo sa zhruba udeje. V každej tej jednej inkarnácii prichádzame plniť určité úlohy. Každá tá duša prechádza nejakým cyklom, kedy v tých jednotlivých reinkarnáciách, v tých jednotlivých životoch plní mnohé úlohy. Napríklad učí sa sebaláske, učí sa sebahodnote, učí sa milovať, učí sa dávať, príjmať, učí sa odpúšťať, porozumenie, pracovať s hojnosťou, úctou, trpezlivosť, dosiahnutie slobody, harmónie, osobnej celistvosti a podobne. Tých úloh je viac. V tej jednotlivej reinkarnácii a v tom jednotlivom živote môže si zadať aj viacero úloh a môže ich teda splniť, ale teda môže sa stať, že ich aj nenaplní. Ak nepočúva tú svoju dušu alebo nie je tou cestou plánu tej duše. Môže si dať len jednu úlohu alebo niektorú úlohu musí prísť niekoľkokrát tu na túto zem, vždy do ďalšej inkarnácie, pokiaľ ho nesplní, nenaplní, nedosiahne. To znamená, keď to vysvetlím na príklade, že učiť sa odpúšťať je jedna z najťažších úloh, ktorú si táto duša, alebo ktorú si zadávame, keď ideme na tento svet. A
myslím, že sa to ani nepodarí v jednom živote naučiť. Že musí viackrát prísť vlastne, keď v pláne, v tých jednotlivých plánoch tých reinkarnácií sú tieto úlohy naučiť sa odpúšťať. Lebo je to veľmi náročné. Zdá sa to, že keď sa to povie, že nie, ale je to veľmi náročné. Takže vysvetlím to na tom príklade, nám sa to najlepšie pochopí, keď teda si tá duša naplánuje, že idem do tohto nasledujúceho života a chcem sa naučiť odpúšťať. Vtedy zasadá tá rada, alebo skupina tých duší, kde sa dohodnú. Jedna duša povie, dobre, ja budem tvoj otec, budem, ja neviem, alkoholík, budem robiť také a také, ja neviem, ťažké veci a to, aby sa naučila odpúšťať. Ďalší povie, dobre, ja v takom a v takom veku sa s tebou stretnem a budeme, ja neviem, partneri, manželia, budeme mať deti a budem, ja neviem, závislí na, čo ja viem, na hrách, automatoch a podobne. Hej, spôsobím veľa príkoria a to celé rodine. Takisto ťa budem učiť tým tomu odpúšťaniu. A takto sa jednotlivo tie duše dohodnú, kto bude kým, čo aj v nejakom tom vekovom období sa stretnú a kto čo vlastne bude mať akú tú úlohu v tých našich životoch, v tom živote tej danej duše. Takže takto si to podohadujú. Samozrejme, že sú tam aj príjemné veci, či tam budú veľké množstvo tých duší postupne, nemusia to byť len v rodine, rodiny, príslušníci, deti, rodičia a podobne, partneri, ale sú tam aj, čo sa týka pracovných a takých nejakých aktivít, vzťahov a podobne. Takže si to tá dušička takto dohodne a plán je urobený. A potom príde to na to obdobie, dušička sa teda príde k počastiu dieťatka, dušička sa potom vtelí a prichádza narodenie. A tak, ako to tu na tej zemi našej je, vlastne v tom hmotnom svete, zavre sa to vedomie, to, čo sme si naplánovali, vedome sa zavrie a potom vlastne nevieme, čo sme si naplánovali. A tak život vlastne prebieha, začína prvé roky života a podobne. Rôzne tie situácie sa vlastne udejú, niekedy už v detstve, ťažké situácie niekedy neskôr, alebo až dospelosti, alebo až potom časom, hej. Niekto tými skúškami prechádza veľmi veľa skúšok, má či už ťažký život, treba, že som hovorila, rodič, ktorý je alkoholík, sú tam problémy finančné, je tam týranie, je tam veľmi, veľmi veľké ublíženie, ktoré sa tam vlastne udeje. A ten človečík je vlastne zranený, ublížený z toho vlastne, že nič z toho by nechcel, aby zažíval a vlastne zažívať musí. Samozrejme, že sa o týchto plánoch, o týchto duchovných veciach veľmi málo hovorí, aj keď už je toho viac a viac a viac informácií, videí, rozhovorov, prednášok a podobne, stále ešte niektorí sa v tomu ani nedostali, aby tieto informácie zachytili, že vlastne je to tým plánom tej duše. Niekto povie, tak toto by som si ja určite nenaplánoval. Hej, alebo rôznymi tými situáciami. Keby som ja vedela, čo všeličo v živote zažijem a keby sme to vedomie nemali zatvorené, tak neviem, nešiel by ten človek do tých rôznych situácií, ktoré vlastne v tom živote zažije, keď je tých situácií veľa ťažkých a takých rôznych skúšok.
Takže tak nejak sa tým životom tie duše, teda tí ľudia trápia, ubolení, zranení, prechádzajú. A samozrejme, keď sa v určitom tom období dostane ten človek k tým informáciám, niekedy sú to už mladí ľudia, ktorí sa k tým informáciám dostávajú a získajú to povedomie o tom, prečo sa to deje, takéto vysvetlenie, že to bol plán duše, tak vlastne je to pochopenie trošku o inom. A keď už teda sú nejakí samostatní, sebestační a môžu sa oddeliť od tej rodiny, od toho, dajme toho otca, nie je v tom kontakte, keď vidia, že tam sa nedá pomôcť a nechce si dať pomôcť a je to stále, tak si už teda ten dospelý človek, keď dovrší nejakú plnoletosť a samostatnosť, odchádza z toho vzťahu, toho rodiča a žije si svoj život a príde tam to pochopenie, uvedomenie si, prečo sa to teda asi dialo. A malo by nastať to prijatie, pochopenie a odpustenie. Lebo zotrvávať v tom hneve, čo sa mi udialo, čo som musel zažiť, prežiť, ja neviem, hlad, tyranie alebo kopec strachu, tak je to veľmi náročné. Ale tým pochopením vlastne toto všetko môžeme uvoľniť, prepustiť. Niekedy to trvá dlhšie, niekedy to človek spracuje ľahšie. Je dobré navštíviť nejakého, s kým sa môžeme s niekým porozprávať, prípadne terapeuta, ktorá nám to pomôže aj hĺbšie sa do toho pozrieť, prečo tam treba aj to nastalo, pretože keďže sme si to plánovali, ale mnohokrát teda tým, že sme si to dohodli, že takéto situácie budeme zažívať, za tým ešte môže byť vlastne ďalší pohľad, ktorý rozoberiem možno niekedy, čo sa týka tejto témy. Môže byť za tým karma. Môže byť, že v minulom živote alebo v nejakých minulých životoch som ja bol partner alebo otec toho môjho otca, hej, že sme boli v opačnej pozícii, ja neviem, rodič, alebo ja som bol otec a on bol dieťa. A ja som bol ten tyran, ja som bol ten, ktorý spôsobil tiež toľko trápenia a bolesti a ublíženia. Takže je to, ako sa povie, vyrovnanie tých energií, hej, že zažil som vtedy, že ja som bol ten poškodený, utrápený a naopak, hej. To sú rôzne aj iné situácie. To je takisto, keď sa vlastne potom napríklad v tom vzťahu, v tej pláne tej duše príde, hej, nájdem si partnera, mám partnera a počase sa vlastne vyklube z toho, že zase je to niečo podobné, dajme tomu ako ten otec, keď to ten človek niekedy nie celkom spracuje, tak v podstate si niekedy vyberajú takých partnerov, ktorí sú podobní tomu otcovi a časom teda tam môže byť tiež z toho alkoholik, tyran, ktorý ubližuje tej rodine, dajme tomu tej žene, keď povieme, teda väčšinu tých prípadov je, že ženy sú týrané, či už fyzicky, ale teda mnohokrát aj psychicky. A zase je tam tá situácia, hej, že sme to mohli mať v tých minulých životoch zasa vymenené tie pozície a zasa sme, teda vždy tam je pri tom odpúšťaní, je v tom živote viacero ľudí, ktorí vlastne počas toho života alebo tých rokov ublížia a zrania a učíme sa im odpúšťať. Takisto to môže byť, čo sa týka napríklad nevery, hej, sú niekedy také partnerstvá, kde tam je veľa zrady, veľa nevery a podobne. A niekto nevie ani v takých tých ťažkých situáciách, kedy sa im ubližuje, kedy sú zranení, ponížení a všetko, nájsť tú odvahu vystúpiť z takéhoto vzťahu. Čo sa týka tej nevery, takisto treba tam za tým vidieť, že dobre, za jedno to môže byť skúška, za druhé to môže byť vyrovnanie tých energií. Môže to byť, že ja som v minulom živote alebo niekto z nás bol tým, že som ja bol v tom partnerskom vzťahu
tým neverným. Čiže zase mi to teraz ako keby vracia, ako keby sa nám vyrovnávali tie situácie, tie energie, aby sme zažívali aj jednu stranu tej situácie, aj druhú. Takže takýchto úloh v tom živote vlastne tých duší, s ktorými sme sa dohodli vtedy pri tom príprave toho plánu duše, môžeme zažiť niekto viac, niekto menej. Keď vlastne si tieto veci, alebo dostaneme sa k tým informáciám a vieme o tom, že teda ako to funguje, prečo sa to tak deje, že čo sme prišli, že nie len tak odžiť ten život, že áno, vydať sa nejakú školu, vydať sa, mať deti, vychovať deti, hej, chodiť do práce a to je všetko, hej. Že vlastne ten zmysel toho života je trošku o niečom inom. Samozrejme je to aj o tom sebavzdelávaní, o tom poznávaní, duchovného rozvoja, získavanie informácií a uvedomovať si, tá duša vlastne vyzrieva poznávaním tých rôznych skúseností, tých situácií, po prípade informácií, čo sa deje iným, že niekto to môže mať tak, niekto to má podobne, ale prečo sa to tam deje. Tým uvedomením, prijatím, pochopením a odpustením sa človek vlastne oslobodzuje od týchto veľkých záťaží. Hej. Mali by sme si uvedomiť, že nikomu neprospieva, ak už treba z takého vzťahu, kde sa, dajme tomu, ten otec, hej, už žijeme sami a formu nemôžeme odpustiť. Potom máme partnera, s ktorými sa rozišli, ktorý nám ubližoval finančne, ja neviem, zrujnoval rodinu a podobne. A už nežijeme roky spolu, sú vzťahy, keď sú není spolu 10, 20 rokov a aj 30 rokov a nevedia odpustiť, furt sa v tom hneve ako keby vyžívajú, furt sa cítia ublížení, utrápení, zneužití a nedokážu to odpustiť. Ale ja môžem povedať, že tým, že držíme v sebe ten hnev, to neodpustenie, neobližujeme tomu človeku. Hej, mnoho ľudí, ktorí nám v živote odpustia, keď sa budeme na nich hnevať, niekedy môžu byť 2, 3, 10, vždy sa tam udeje v tom živote veci, ktoré sa udiali úmyselné, niekedy ani nemusia byť úmyselné z tej druhej strany, ale nás to zranilo, ublížilo nám to. A keď to budeme v sebe držať, tak ubližujeme tým len sebe. Tým, že odpustíme, prepustíme tie situácie, aj tým pochopením, že pre niečo sa to dialo, asi pre niečo to tak malo byť, a teda keď už som to zvládol a prešiel som tým a už si žijem ďalej ten život podľa seba, lepší, krajší a podobne, tak proste odpustím tomu človeku. Samozrejme, že sa s tým človekom, ak nie je potrebné, nemusíme stýkať. Ak sa ten človek zmenil a je už v úplne v iných energiách, láskyplných a podobne, zbavil sa nejakých tých svojich zlozvykov, čo sa týka buď alkoholu a podobne, tak vlastne tí ľudia, keď sa zmenia, samozrejme môžu tam ostať, či už kvôli deťom, tie vzťahy na takej peknej rovine. Mnohokrát sa tie manželstvá rozchádzajú napríklad nie len kvôli takýmto ťažkým veciam, ale môže ten vzťah fungovať celkom dobre, alebo by sa dalo povedať pekné, len pre niečo tam vlastne nejak tie vzťahy ochladnú a vlastne tí partneri vidia, že už tú cestu nemajú spoločnú a nemusia sa tam diať ublíženia, nemusia teda nejaké veľké veci a potom ten jeden partner proste chce z toho vzťahu. Je dobre, keď sa dohodnú a obidvaja vidia, keď sú rozumní, vyspelí, chápu tie veci, tak si idú každý svojou cestou a môžu, a v mnohých prípadoch už sú vlastne potom aj priateľské vzťahy, keď majú každý svojho partnera a vychádzajú vlastne dobre a sú si jeden druhému napríklad aj vďační za tie situácie, čo spolu zažili, prežili a teda, že aj spoločne takto môžu zase fungovať, lebo mnohokrát sú tam deti a treba aj brať ohľad na to, aby tie deti z toho vzťahu neboli ukrátené o tie kontakty a krásne chvíle, spoločné chvíle s tým jednotlivým rodičom. Potom
keď sa teda aj nestretáme s tým človekom, proste odpustiť, hej, nájsť si nejaký spôsob, buď už teda terapeuta na terapiách, alebo prostredníctvom nejakého toho svojho napojenia sa na tú svoju dušu, alebo teda cez to srdce, z takej úprimnosti. Nie len tak mnohí povedia, a ja už som odpustil, a ja už sa na partnera nehnevám, a ja som ho prepustil. To sa len tak ako povrchne, ak sa povie, ale nie je to odpustené do tej hĺbky, tak vlastne ešte to tam stále nejak blokuje. Ešte som chcela upozorniť, že u tých neodpusteniach po toľkých mnohých rokoch sa u mnohých vlastne to deje, keď to nevedia, alebo neprichádza nejaká taká tá situácia toho uvedomenia a odpustenia, prichádzajú mnohokrát aj buď úrazy, alebo veľmi vážne choroby. A tie nás tedy upozorňujú, teda keď sa tí ľudia nad tým chcú zamyslieť, ktorí nehľadajú len príčinu v tom, že teda lekár mi pomôže a nejaký zázrak sa stane, ale vždy je to o tom sám si uvedomiť, prečo sa to môže diať a vlastne ako keby dať si všetko tak na poriadok, vyčistiť si to v sebe, uvedomiť si, že to hnevanie vlastne neprospieva nikomu, ale predovšetkým nie mne, tej dotyčnej osobe, ktorej sa to týka. Takže si to ozaj nechať poradiť, nechať pomôcť, keď to človek nevie sám. Alebo sú rôzne modlitby, alebo v meditáciách, kde sa vlastne tým jednotlivým ľuďom odpúšťa. A je to krásne ten pocit, keď sa vlastne po tom odpustení cítite taký uvoľnený, ľahký, taký slobodný. Kto to nezažije, tak asi to nevie pochopiť, ale takisto to mám z vlastnej skúsenosti, že nikdy som sa v živote nejak na tých ľudí, ktorí mi mnohí ublížili, nehnevala a tak veľmi som nejak tak túžila vnútorne už niekoľko rokov vlastne oslobodiť sa od toho a tých minimálnych nejakých ešte, čo tam ostali, nevyčistené, neodpustené nejaké drobnosti. Neprijala som nikdy tým ľuďom nič zlé a veľmi som chcela, tak veľmi som veľa toho čistila a naučila som sa vlastne také terapie a predtým som teda modlitbami a všetkým čistila, ako som len mohla. A chcela som to mať také, že hej, že ten môj pocit toho vnútorného, tej slobody, tej čistoty, tej harmónie v sebe. Takže toto odpúšťanie je veľmi, veľmi dôležité a odpustiť, ale úplne všetkým, hej, niekto povie, tak všetkým som odpustila, ale tejto XY, hej, odpustiť nemôžem. Nie uvedomiť si, že aj to najhoršie, čo si myslíme, že sa nám teda stalo, pre niečo malo svoj dôvod, malo to nejakú príčinu, malo to nejaký vyšší význam. Takže naučiť sa odpúšťať je veľmi alebo je zložité, ťažšie ako možno niektoré tie iné úlohy, ktoré si zadávame. Ale dá sa to a čím skôr na to prídeme, tak tým je to pre nás lepšie, pretože ten život sa potom odvíja ináč, darí sa inak. Celkové tie vzťahy ostatné sa tiež ako keby odľahčujú. A tie riešenia potom prichádzajú oveľa inak, alebo ak nás potom aj nejaká maličkosť alebo niečo nejak tak rozhodí alebo nám niečo ako tak ublíži, keď mnohokrát je to nevedome, tak ten človek už potom to ľahšie odpúšťame, prepúšťame to a už sa tým tak nezaťažujeme. Takže toto bolo k tomu plánu duše, čo si tá duša všetko plánuje a čo to chce. Tak samozrejme, že ide s tým do tej inkarnácie, že to chce dosiahnuť, ale nemusí sa to vždy stať. Môže sa stať, že v určitej fázi života napríklad vybočí z tej cesty, alebo sa dá stiahnuť nejakým tým okolitými vplyvmi. A kráča iným smerom, nepočúva tú svoju dušu, nepočúva to svoje srdce. Mnohí
sa príliš zaoberajú tým rozumom, nejakou tou vypočítavosťou, alebo sa dajú stiahnuť do tých temných chodníčkov, či už tým okolitým vplyvom alebo nejakou skupinou, kde sa vyskytnú, a teda môže sa stať, že po určitom čase si to nejak uvedomia, zvedomia, alebo príde nejaká situácia, alebo stretnú nejakého človeka, ktorý im nejak otvorí oči a dostanú sa vlastne z tej situácie, alebo začnú sa teda dostávať a vrátia sa späť na tú cestu. A takže niekedy tá cesta môže byť taká priamejšia, niekedy tá cesta môže byť taká kľukatejšia, ale vlastne k tomu niekto dospeje až pred koncom svojho života k tomu pochopeniu. Mnohokrát tam príde nejaká choroba a tedy nejaké uvedomenie a vtedy vlastne človek prehodnotí ten svoj život a vlastne veci, ktoré dávali dovtedy nejaký zmysel a stávali ich na prvé miesta dôležitosti vo svojom živote, si uvedomí, že nič nie je dôležitejšie ako láska, harmónia, pokoj, vzťahy. A toto odpustenie, hej, keď tam prichádza, tak je to vlastne oslobodzujúce. Okrem toho odpustenia iným, mnohí ešte majú problém potom s odpúšťaním sami sebe. To sú napríklad prípady, keď to zoberieš, že napríklad matka žije s nejakým alkoholikom, žije s ním niekoľko rokov, než sa vôbec z toho vzťahu oslobodí. A vlastne tá matka si dlho nemôže odpustiť, že už aj toto všetko by tak poriešila, ale nemôže si odpustiť, že to dopustila, že sa to dialo v jej živote, že dopustila, že aj deti trpeli a podobne. Tam si tiež vlastne pri tom všetkom musí uvedomiť, že sa to dialo pre niečo, že aj tie deti boli súčasťou toho plánu a že aj tie deti vlastne potrebovali alebo mali zažiť tie situácie a vlastne už potom postupne vyhodnotiť, tiež dostať sa vlastne na takú úroveň toho poznania, že vlastne už keď žijú ten svoj život, alebo teda, že sa z toho vzťahu oslobodí, tak vlastne nie príliš, samozrejme, že bývajú niekedy veľmi poznačené tými negatívnymi situáciami z tých vzťahov, ale keď sa už potom aj tá matka tomu duchovnému poznaniu dospeje vlastne s tými deťmi, alebo tie deti tiež súčasné s tou mamou vlastne tie vyzreté energie vlastne získavajú informácie, tak dokážu vlastne tiež využiť tie situácie tak, že vlastne vedia, čo nechcú. Vedia, že nechcú takto žiť. Vedia, že nechcú. Hej, že videli treba, že alkohol bol škodlivý, ktorý zapričinil množstvo bolesti, ublíženia, zrád a neviem čoho. Tak povie si ten dotyčný, hej, že nechcem takto žiť, nechcem toto nikdy zažiť, nechcem, aby toto zažíval niekto z mojich blízkych a podobne. Čiže niekedy je to aj taká pomocný ukazovateľ, ktorý nás nasmeruje do toho budúceho života, že tak toto nechcem. Samozrejme, že niekedy sa udeje to, že čo nechcú, a keď na sebe vlastne nepracujú a nevzdelávajú sa po tejto duchovnej stránke, tak prepadnú tomu mnohokrát a vlastne opakujú tie, ak sa povie, že chyby alebo tie návyky vlastne, ktoré sa mu predtým nepáčili. Takže tie situácie zvážiť vždy, kedy je ozaj čas odísť. Niekto odchádza hneď v začiatkoch, niekto nedokáže odísť hneď riešiť tú situáciu, ale vždy si treba nájsť tú sebahodnotu, ocenenie, že ak niekto nie je so mnou spokojný, stále všetko je zle, tak asi nie je chyba vo mne a treba si nájsť tú silu a povedať si a dosť. Mám svoju hodnotu, vážim si sám seba a keď to druhému nevyhovuje, vlastne ísť si tou svojou cestou. Takže odpúšťať
je veľmi, veľmi dôležité. Je to oslobodzujúce a prináša to úľavu na duši, na tele. Prináša to radosť do života. Takže toľko to na dnes k tejto téme plán duše. Ak by niekoho zaujímalo alebo chcel by rozobrať trošku viac svoju situáciu alebo niečo k tomu, kľudne ma môžete kontaktovať. Ja pod video dám e-mail, telefónne číslo, kde môžete mi napísať SMS-ku a potom sa môžeme dohodnúť trebárs na nejaký rozhovor alebo telefonát a môžem k tým témam povedať viac. Ďakujem a želám krásne, láskyplné bytie a žitie.